Ahojte, dnes si ukážeme, ako sa v EduPage vytvára interaktívna prezentácia. Na to, aby ste si takúto prezentáciu v EduPage vytvorili, samozrejme musíte mať už dopredu určité veci predpripravené. Ja už som si to všetko dopredu predpripravila a teraz vám už iba ukážem, ako sa to všetko v EduPage dá dokopy a vytvorí sa takáto prezentácia. Začíname tak ako predtým. Znova vo vašich plánoch a prípravách vyberáte si predmet, triedu, vyberáte si teda plány prípravy a tam sa dáte na tú tému, ku ktorej chcete vytvoriť interaktívnu prezentáciu. Ja som si vybrala kondenzáciu v 7. ročníku fyziku a ťuknem na červené tlačidlo plus. Ukáže sa nám už známa tabuľka, kde ale tentoraz nebudeme vytvárať otázky, ale pôjdeme sem hore a budeme vytvárať prezentáciu študijný materiál. Takže kliknem si na prezentáciu. No a ja chcem teraz, vidím, že to mám prázdne, tak chcem vytvárať nové karty. Takže dám si tlačidlo tu naľavo zelené pluskom vytvoriť nové karty. A dá sa mi takáto kartička, ktorú ja si môžem akýkoľvek spôsobom, ako ja chcem, upraviť, zmeniť, dodať tam určité veci. Takže poďme si ukázať. Ja túto prvú kartu, alebo teda ten prvý slajd, dám tam iba nadpis, kondenzácia. Vy si môžete takto ten nadpis vysvietiť a viete si upravovať jeho zarovnanie doľava, doprava na stred, ja dám teda na stred. Tu si viete meniť jeho veľkosť od veľmi malé po veľmi veľké. Tu môžete dať tučné písmo, kurzívum, alebo ho môžete počiarkovať, ja ho nechám takto tučným. A tu si viete meniť farbu písma, takže tu je farba písma, ja dám nejaké takéto tmavo-zelené, to vyzerá takto. Alebo viete si ešte meniť aj, že si ho viete nejakým spôsobom tak podfarbiť. Môžem vám to iba ukázať, ako to vyzerá, že bude takto na ružovo napríklad podfarbené. Ja to podfarbenie nechcem, takže to podfarbenie ruším. Takto zrušiť farbu. Sem môžete písať nejaký text, automaticky sa vám tam hodí vlastne takáto kolónka, kde sa dá, ako vidíte, takýmto spôsobom písať. Ja teraz v tomto prvom slajde nechcem túto kolónku, takže ju viem odstrániť. A sem si pridám obrázok. Obrázky som si už predpripravila, takže zvolím si obrázok. A toto je teda úvodný obrázok, ktorý som si ja vybrala, vytvorila pre túto prezentáciu. Takto bude vyzerať iba teda ten prvý slajd, nič iné tam nechcem. A idem si vytvárať druhú stranu tej prezentácie, a to tým, že tu si kliknem na plusko, pridať kartu. A tu si vlastne vyberáte, akú kartu chcete pridať. Ja volím, tu máte vlastne otázky, ktoré sme sa predtým učili a tu máte, že akým štýlom chcete, aby ten váš slajd vyzeral, alebo môžete len obrázok, alebo video, alebo nejaké prílohy nahrávať do tej prezentácie. Ja si vyberám toto usporiadanie, že hore bude text, tu bude obrázok a tu budem teda písať znova nejaký text. Ja chcem sem vložiť teraz pokus, ktorý budem robiť na hodine, a k nemu chcem dať nejaký popis do tejto ďalšej karty. Takže zmením si na tú istú farbu a dám si veľké písmo. Takže tu bude napísané pokus na hodine. Sem si chcem vložiť obrázok, zase ja som si obrázok pripravila. A to je takáto šálka, ktorá je zakrytá tanierikom. A sem napravo budem vkladať text. Zase ja už som si ten text predpripravila, aby som to tu nemusela všetko vypisovať. Niečo budem musieť písať, niečo som si už predpripravila.
takže len ho sem skopírujem. Takže do pohára nalejeme vriacu vodu, prikryjeme ho tanierikom, po chvíli sa pozrieme na spodnú stranu tanierika, zatiaľ odpovedz na otázku, čo uvidíme na spodnej strane taniera. Po chvíli, takže ja tú otázku takto oddelím, dám ju hrubým a inou farbou, to už je samozrejme na vás. No a ja chcem, aby sa mi interaktívne počas tej mojej hodiny tí žiaci zapájali do tej mojej hodiny a preto im sem ja vložím otázku, na ktorú mi oni budú počas tej hodiny odpovedať. To znamená, že ja ten pokus predvediem na hodine a zatiaľ, kým budeme čakať a budeme sa pozerať na tú spodnú stranu tanierika, tak oni mi zatiaľ na mobiloch odpovedia na danú otázku. To znamená, čo uvidíme na spodnej strane taniera po chvíli. Ja vidíte, že teraz som kliknutá na ten text, tu dole sa mi ukazuje plusko a tým, keď na to plus kliknem, tak vlastne môžem tam vložiť ja nejaký obsah, čo tam chcem. A ja tam chcem teda vložiť otázku ABCD, tak zvolím si, že tu chcem, aby bola teda otázka ABCD a sem vložím ja odpovede, ktoré chcem. Prvú vidím, že má byť správna odpoveď, tak tam kvapky vody. A ešte mám pripravené dve nesprávne, takže dám suchý tanierik. Nič sa nezmení. A tretia možnosť, tanierik sa zahmlí, ale kvapky sa nevytvoria. Túto možnosť tam Dčko nechcem, takže ju týmto spôsobom odtiaľ odstránim. Takže toto bude ďalšia časť, ktorá teda bude prebiehať na hodine, to znamená, ja urobím pokus a oni zatiaľ budú odpovedať na túto otázku na mobile. Ďalej pridáme ďalšiu kartu a teraz budem tam ja zadávať znova nejaké interaktívne otázky pre nich, ale najskôr tam dám len textovú kartu a potom si tam tie otázky postupne budem vkladať. Takže ja dám textová karta a napíšem si to, čo sme pozorovali, sa nazýva kondenzácia. Skús sa teraz zamyslieť a odpovedať na nasledovné otázky. A ja sem teraz budem vkladať tie otázky, na ktoré budem chcieť, aby mi zase počas tej hodiny on interaktívne odpovedal. Takže dávam prvá otázka. Aká premena prebieha pri kondenzácii? A dám Enter a vkladám otázku ABCD, kde dávam znova možnosti. Ako prvú píšem tú správnu. Takže z plynného skupenstva na kvapalné a ďalšie si vymyslím, ja som si dala zase dve, z kvapalného skupenstva na plynné a poslednú ešte si dáme z pevného skupenstva na kvapalné. Zase to Dčko dám preč. Ja tam chcem teraz ale ďalšiu otázku, alebo lepšie povedané ďalšie dve otázky. Tak sa nakliknem na tú otázku, tu sa mi objaví, alebo teda na tú kartu, objaví sa mi tam znova plusko a ja si tam dám vložiť a vyberám si text. Zatiaľ. Tuná budem písať, takže druhá otázka, dám po druhé. Myslíš si, že sa pri tejto premene látka zohrieva alebo ochladzuje? A chcem tam mu dať zase možnosti, takže zase kliknem na plus, hodím ABCD a tam len vyberiem správna odpoveď má byť ochladzuje a potom mu tam dám ešte na výber zohrieva. Cčko, Dčko, klikám preč. Zase sa nakliknem na otázku a chcem pridať ešte jednu otázku, takže vkladám text. Nakliknem sa na ten text, tam po tretie. Aká premena, dej, je opačná ku kondenzácii?
stlačím zase plus ABCD a dám mu dve možnosti. Prvú správnu, vyparovanie, a druhú var. Zase C, D dávam preč. A zase si to upravím tak, ako to ja chcem. Veľkosť textu mi vyhovuje. Jediné, čo by som chcela zmeniť, je, že kondenzáciu dám hrubým a dám zeleným a ešte aj počiarknem. A potom by som chcela ešte tie jednotlivé otázky, aby boli také viditeľnejšie, takže ich dám takto hrubým. 2 a 3. Takže takto mi vyhovuje, aby vlastne ten ďalší sled vyzeral. To znamená, že tu urobím nejaký pokus, interaktívne budú odpovedať, čo si myslia. Potom, keď im ukážem, že na tej spodnej strane boli kvapky, poviem, že to, čo pozorovali, sa nazýva kondenzácia a že chcem od nich, aby mi skúsili odpovedať na nasledovné otázky. No a teraz budem pridávať ďalšiu kartu, kde bude len text, takže vkladám textovú kartu. Zase už som si predpripravila a tam chcem vložiť tento text, takže to je taká teoretická časť. Takže takto je to, čo im chcem na tej karte povedať. Takže povieme si, čo je to kondenzácia, aká premena, čo sa pri nej deje. Dala by som to asi trošku väčším, to znamená dám veľké. A toto skvapalňovanie by som chcela tu zvýrazniť. Zase to je na vás. A aj vlastne tieto farbu by som zmenila na zelenú. Takto. Takže toto bude jedna teoretická karta. No a teraz pôjdeme ďalej. Ďalšie karty, ktoré som si pripravila, tak tie už mám pripravené tak. Teraz vám chcem ukázať, že vy napríklad máte hotovú prezentáciu v PowerPointe. Ten nejaký slide z toho PowerPointu sa vám páči, tak vy si ho môžete spraviť print screen, uložiť si ho ako obrázok a ako celý ho pridať na tú kartu do EduPage. Takže ja teraz vlastne takto spravím a dám dve karty, ktoré budem mať celé spravený print screen už z prezentácie, ktorú som mala predtým hotovú. Takže ja dám znova pridať kartu, dám, že chcem vložiť obrázok. Tento text tu nechcem, takže len stlačím tento koš a tu ťuknem na pridať obrázok. A vyberiem si, najprv mám pripravené kondenzácia v bežnom živote. Takže to len tam vložím tú kartu, obrázok sa mi načíta. Ak mi vyhovuje veľkosť, tak si vlastne takto ponechám. A pridám ďalšiu kartu, kde budem mať, znova dám obrázok. Toto dám preč. A tu vložím kondenzáciu v prírode. Zase počkám, kým sa mi obrázok načíta. Takže toto sú vlastne tri také teoretické slidy, karty, v ktorých ja budem teda hovoriť nejakú teóriu. A teraz bude nasledovať ďalšia karta, v ktorej chcem si okontrolovať, že či ma počúvali a či správne porozumeli, čo je a čo nie je kondenzácia. Takže ja teraz pridám kartu, na ktorú dám otázku a to je zoraďovanie do kategórií. Hore napíšem správne prirať a označím si tie stĺpce 2, prebieha kondenzácia a druhý stĺpec neprebieha. Tu by som tam chcela vložiť obrázky, ale zároveň, aby pochopili, čo na tých obrázkoch je, tak budem vkladať aj texty. Takže najprv si vložím, že sem pôjde rosa, zarosené okno, tuším hmlu tam budem mať a zarosená pokrievka. A neprebieha kondenzácia, tam budem mať vriaca voda, alebo var vody, sušenie prádla.
topenie zmrzliny a ľad. No a ja tam chcem teraz ku každému ešte pridať, aby tam mali obrázok. Takže vložím obrázok. A tu už mám na rozdeľovačku dané obrázky. Takže ako prvé som tam mala rosu, takže vkladám rosu. A takýmto spôsobom zarosené okno vložím ku každému tomu textu. Vložím obrázok a ich úlohou bude vlastne priradiť. Takže nie je hmla, ale dážď. Takže tuto si to hneď aj opravím. Takže mám tu dážď a tu na to zmením na dážď. A posledné mám zarosená pokrievka. A idem na opačnú stranu, takže tuto dám var. Sušenie prádla. Všetko to treba mať dopredu, tie obrázky pripravené, aby ste už potom len takto rýchlo tie obrázky tam popridávali. Topenie zmrzliny, to ako som vytvorila obrázky, to vám potom ukážem zase v nejakom ďalšom videu. A ešte máme ľad. No a tu nám teda vzniká úloha, ktorú budú musieť oni potom znova interaktívne riešiť na tých svojich mobiloch alebo tabletoch. Ideme ďalej. Potom už nás čakajú ešte dva také slajdy, ktoré my si vytvoríme. Ďalší slajd je znova teória a to je destilácia, ku ktorej mám pripravenú pojmovú mapu. Takže ja pridám obrázok. A zase musím si ten obrázok nájsť. Takže takto som si ja vytvorila pojmovú mapu na destiláciu. Toto zruším, lebo ten text tam nechcem. A takto tu mám vlastne vytvorené, čo si budeme spoločne hovoriť o destilácii. A takisto mám k destilácii také pekné video, ktoré by som im chcela na tej hodine pustiť. Takže ja sem dám plus, dolu pridám text, sem budem chcieť vložiť link na to video. Ja už som si ten link tuto pripravila, aby som ho nemusela hľadať, takže tu ten link mám, ja už si ho len takto prekopírujem. A vy si ho vložíte, ten link, dajme si, že link na video a sem si ťuknete na túto ikonku, odkaz, kliknem a sem vložíte link toho videa a dáte tento zelený háčik. A vám sa sem takto vlastne hodí ten link na to video, že automaticky z tej prezentácie na to kliknete a otvorí sa vám na tom YouTube to video. Takže tu som chcela ešte vložiť video a už len pridám poslednú kartu, v ktorej chcem, aby boli poznámky. Takže dám si textová karta. Ja už im mám zase pripravené tie poznámky. Tu sú. Takže takto to celé len prekopírujem a vložím sem poznámky. Takže toto budú poznámky, ktoré si budú písať do zošita. A úplne nakoniec, keď vyjde čas, budem chcieť, aby mi oni ešte odpovedali na ďalšie otázky, aby samostatne interaktívne robili buď teda na tablete alebo na mobile. Ale chcela by som dať už také otázky, ktoré mám vytvorené v EduPage. Takže teraz dám uložiť zmeny. Môžem dať hotovo. Tu vidím už to, čo som vytvorila. A môžem dať hľadať viac kariet. To znamená, že teraz idem hľadať karty. Alebo aj tu mám hľadať karty. Ak ja sa kliknem na to hľadať karty, otvoria sa mi moje prípravy a tam ja môžem vyberať už z toho, čo som vytvorila. No a ja chcem pridať úlohy práve z tejto kondenzácie, ktorú už ja mám hotovú. A to urobím takým spôsobom, že kliknem takto na tú prezentáciu, z ktorej chcem vyberať a tu si dám ukázať karty vo vyznačených materiáloch. Takže všetky tie karty, ktoré tam mám, sa mi ukážu a ja chcem zobrať tieto posledné. Takže háčik, kliknem, kliknem, kliknem,
kliknem, takže označím si tie, ktoré chcem prevziať do tej mojej novej prezentácie a kliknem na pridať do materiálu. Takže dám toto plusko, zavriem touto šípkou a sem sa nakliknem na aktuálny materiál. Tu som. A tu sa mi ukáže tá moja prezentácia, ktorú som ja pred chvíľočkou vytvárala. Čo odporúčam, je tu nás si uzamknúť pozíciu, aby sa vám tie karty náhodne neusporiadali, lebo my ich naozaj chceme v takomto poradí. Ak by sme napríklad robili opakovanie na nejaký test, tak tam nám vyhovuje, ak by sa tie karty náhodne premiešavali, že nie každému žiakovi a nie každý raz sa ukážu tie karty v rovnakom poradí, ale tu my, keďže je to prezentácia na hodinu, my chceme, aby to bolo presne v tomto poradí. Posledné, čo si vy tu môžete zadať, je to, že dáte body, že koľko bodov sa žiakovi ukáže, zadá do toho celkového počtu, aby on zistil, na koľko percent všetky tie otázky, ktoré tam máte pridelené, na koľko ich vypracoval, tak vy si môžete ich obodovať, že za koľko bodov tieto otázky sú. Takže tieto, keďže je to len odpoveď, tak necháme po jednom bode. Tuto môžeme dať 2 body, že ak správne zaradí do jednej skupiny 1 bod, do druhej druhý bod. Toto môže byť znova po jednom bode. Tu vidíte, že nie je žiadne bodovanie, lebo tam žiadna otázka nie je. Tu by som znova dala 2 body. Tuto zase nič nemáme. Tu máme jedna otázka, druhá, tretia, takže dajme 3 body. A tu máme jednu otázku. Takže tu vidíme, koľko teda celkovo v každej tej karte, koľko bodov môže získať a máme vlastne hotovú celú tú prezentáciu. Posledné, ako ju uložíme, je to, že klikneme tu na hore na prideliť, ale keďže nechceme, teraz keď ju vytvárame, nechceme prideliť žiadnej triede tento materiál, tak budeme dávať neprideliť zatiaľ, iba uložiť. Tu si označíme kondenzácia, ja dám látky, aby som to mala oddelené. A tu si to, keď na toto sa kliknete, tak si to priraďujete do príprav. Ak ste náhodou na začiatku to do žiadnej prípravy nedali, tak tu si to ešte dokážete pridať do prípravy. Ja tu už vidíte, mám dané, lebo som bola nakliknutá na kondenzáciu, tak už mám dané, že v tejto príprave, v tejto téme sa mi tento materiál vytvorí. No a teraz kliknete na hotovo. A už vidíme, že v téme, v pláne, v téme kondenzácia sa nám vytvorila vlastne nová prezentácia. Ak si ju chceme pozrieť, klikneme na prehrať materiál a tu môžeme pekne tie jednotlivé karty vidieť. Takže to je prvá. Tu máme vlastne ten pokus. Musíme kliknúť. Tu sa im ukáže vlastne tie otázky, ktoré som k tomu zase, ja len poklikám, nebudem pozerať na to, či je to dobré. Ukáže sa, čo bolo dobré, čo nebolo dobré tomu žiakovi. Tu máme teóriu, ktorú budeme vysvetľovať. Teória. Tu máme úlohu, ktorú musí ten žiak spraviť. Tu máme destiláciu, pojmovú mapu, tu je link na video. Tu sú poznámky, ktoré si žiak napíše do svojho zošita. A tu sú potom tie úlohy, ktoré sú vlastne na konci. Ktoré potom ten žiak už spraví na mobile alebo na tablete. A týmto vlastne to celé končí. Hej? Celá tá prezentácia. Takže toto je vytvorenie interaktívnej prezentácie a potom v ďalšom videu si ukážeme, ako pracovať s touto prezentáciou na hodine, alebo potom bude, ako priradiť napríklad chýbajúcemu žiakovi takúto prezentáciu ako domácu úlohu na domáce, buď precvičovanie pre tých žiakov, ktorí boli v škole, alebo pre tých žiakov, ktorí na tejto hodine chýbali.
to si potom ukážeme, ako sa dá s tým potom ďalej pracovať. Na dnes všetko.